Vy to neviete. Máme tu nových ľudí. No, čo si mám vycúcať z prsta, to treba objednať. No dobré, tak dajte aspoň jedno pre Vilmu. Som počul, že tu prídu nejaký nový a omladina? Áno. Chvíľu tu bude chaos. Chvíľu? Kedy tu chaos nebol? Ja naozaj neviem, do čoho vás oblečiem. Nebojte sa, my sme samostatná jednotka, žiadny amatéri. Máme vlastné pracovné oblečenie, takže si s nami vôbec nemusíte robiť starosti. Ale ja ani neviem, kam vás poslať, aby ste sa prezliekli. Moment. Prosím vás, si pomýlili miesto. Toto nie je bordel, to je nemocnica. Povedali ste, že sa nemám kde prezliecť. Ja som zvyknutá improvizovať, mňa len tak ľahko niečo nezaskočí. Pekné kerky. A to je čo? To sú štyri elementy. Oheň, voda, vítr, môžem? Nechyteť. Iba obzerám. Hovorím, nemusíte si s nami vôbec robiť starosti. To uvidíme. Aha. Moment, vy nie ste doktorka? Nie. Som vrchná sestra.